podstate tá plocha, ktorú teraz odokrývame, je prvá etapa záchranného archeologického výskumu na stavbe univerzitného parčíka. Je to v rámci teda tej prvej etapy, dávame dolu terén v hĺbke zhruba 30 cm. No podľa zmluvy to tak bolo určené, len keď si všimnete, tak nie všade je vidieť múriva alebo koruny múriv v tejto hĺbke, tak museli sme miestami ísť o čosi hĺbšie, lebo podstata je, že treba všetky múriva, ktoré sa objavia počas tejto prvej etapy odstraňovania toho pôvodného krytu, všetky múriva sa musia geodeticky zamerať, keďže v období asanácie týchto domov to zameriavané nebolo. A potom v druhej etape sa prikročí k sondáži na vytipovaných miestach, ktoré určia pracovníci Krajského pamiatkového úradu a archeológovia. A v podstate tá druhá etapa výskumu by mala trvať potom do konca mesiaca mája a následovať by mala už samotná výstavba teda univerzitného parčíka. A ten náš výskum už v tej tretej etape bude len teda kontrola výkopov v rozsahu tých zemných prác. Keďže tie zemné práce, ktoré súvisia so stavbou, nebudú príliš hlboké, tak v podstate v tejto prvej etape sa snažíme čo najviac odokryť práve zaniknutých múriv. Keď si všimnete, tak stojíme zrovna na stredovekom múrive zaniknutej pivnice. Ďalšia pivnica sa nachádza o čosi ďalej, smerom do Pekárskej ulice. A potom ešte jedna, o čosi mladšia, je tu za mojím chrbtom. No, predpokladáme, že ešte sa tu môžu objaviť 1 až 2 pivnice, sú tu nejaké žumpy, studne, takže všetko zahlbené objekty, ktoré súviseli so zástavbou stredovekej Trnavy. Samozrejme, každý archeologický výskum prináša určité očakávania, že priniesie nejaké zaujímavé archeologické nálezy. Tu treba mať na pamäti, že zaujímavý archeologický nález môže byť aj architektúra samotná a očakávame, že by sa tu mohli objaviť niektoré z tých domov tej prvotnej mešťanskej zástavby z 13. respektíve potom zo 14. storočia. To bolo teda určite zaujímavé a myslím si, že na tú architektúru sa budú orientovať viacej aj pracovníci Krajského pamiatkového úradu. No a z nášho pohľadu sú zaujímavé práve tie rôzne žumpy, studne, potom rôzne ladnice, kde sa uchovávali potraviny. Tak tie by sme chceli takisto preskúmať kvôli získaniu takého najväčšieho prehľadu o v podstate tej materiálnej kultúre a tej výbave tých mešťanov v období stredoveku a novoveku. Predpokladáme, že rovnako už sa nám tu rysujú niektoré požiarne horizonty, ktoré súvisia zrejme s nejakými katastrofickými udalosťami v meste, kedy mohli vyhoreť tieto domy, tak očakávame, že práve aj v týchto vrstvách by sa mohli objaviť nejaké zaujímavé archeologické nálezy.